Hezký podvečer, přátelé. Vítám vás u dnešního velmi zajímavého inspirativního rozhovoru s Igorem Ratajem. Kromě Igora se tu objeví i Marek, jeho bratr, a Tomáš, kterého znáte z našich kvantrických akcí. A tento rozhovor bude nejen výjimečný, ale určitě inspirativní pro vás, protože si můžete i v průběhu toho vysílání posílat své dotazy. A jak bych představila Igora, našeho dnešního hosta? Kromě toho, že ovládá magii peněz, protože je miliardář, umí velmi dobře investovat své peníze, já si vždycky máčím na to, kam je investovat, aby se mu vraceli a aby je rozmnožoval. A věřím taky tomu, že peníze má rád, protože se k němu vrací a dokáže s nimi pracovat. A svoje peníze investuje, řekla bych, do všech živlů, od lyžařských středisek přes větrné atrakce, přes akvaparky až po festivaly, kde hoří lidská srdce. A bude dostávat dotazy ze dvou stran, ze dvou proudů. Když si představíte dvouproudou dálnici, tak jeden ten proud bude směřovat od Tomáše. Budou to otázky hlavně z oblasti podnikání, biznisu, delegování, organizace práce. A potom ze strany jeho bratra Marka, který ho zná od svého mládí, od narození. A budou to otázky, řekněme, hodně na tělo, možná osobního charakteru. Tak sama jsem zvědavá na to, jak moc se nám Igor odhalí v tomto rozhovoru. A není nad to si vzpomenout na film Anděl na horách. Já jsem četla nějaké články o Igorovi, že se o něm píše nejen ve Forbesu, ale i v různých prestižních časopisech a publikacích. A tak si říkám, jaké to bude s miliardářem na horách. Tak se na to moc těším. A předávám slovo třem zajímavým pánům, mužům, tak je zvu do vysílání a ještě je spolu s vámi pozdravím a potom se taky připojím k vysílání, ale už ne živě. Už tady zůstanou jenom tři pánové. Ahoj, pěkný večer. Hezký večer. A děkuju, Míšo, za krásný úvod. A ještě než se Igor objeví, tak dovolte, přátelé, abych řekl, já jsem se na tohle vysílání nesmírně těšil. Marka vedle mě znám již nějakou dobu a můžu říct, že jsme jako velmi dobří přátelé. A s Igorem jsem se viděl zhruba na hodinu v Praze a bylo to velmi inspirativní setkání, proto se vás také k tomuto setkání zval a moc se na ně těším. A zdá se, že jakoby naše dotazy budou padat ze dvou proudů, jelikož samozřejmě Marek zná Igora velmi dobře celý život, tak jeho otázky budou spíše asi takové hlubší, aby jsme se dozvěděli, jaká je Igor osobnost vevnitř, jaké je jeho nitro. A já bych si dovolil tak nějak zastupovat otázky toho našeho, řekněme, osobně rozvojového světa. I mám od vás tady napsáno už několik dotazů, který bych Igorovi rád položil. Takže ještě jednou, Igore, vítej mezi námi. Ahoj. Ahoj. Počíváme se, tak to je dobře. Ahoj. No čaute. Čaute, kamoši, všetci poslucháči, diváci. Čo chcete počuť? No tak som sa dozvedel, že som miliardár, neverte tomu. To sú všetko menu. Sú to pomluvy. Nepovedal menu, v ktorej si miliardár. To sú pomluvy. No tak určite, ako minimálne v jednom. Častokrát sa hovorí o, keď už sme na tej téme, ako o tom, že kto je aký miliardár a neviem, čo to médiá naozaj si zjednodušujú veľmi, veľmi radi a používajú túto schému. A ono, každý, povedzme, kto troška podniká, alebo je v podnikaní, tak na to podnikanie si často požičia. A môžete mať miliardu majetku, ale môžete mať 2 miliardy dlhu. Takže ste miliardár s 2 miliardami dlhu? No, ja hovorím asi áno, ale miliardár v zadlžení. A
a ste na tom minus 1 miliarda v porovnaní s bežným človekom. Takže niekedy je to ako veľmi, veľmi metúce. Akože malo je takých ľudí, ktorí majú naozaj miliardu a žiadne dlhy. Tak len aby sme dali na správnu mieru. Ja miliardu do plusu rozhodne nemám. A Marek to ale bohatstvo je aj v tom, že ti stále má kto požičať, vieš? Chudobný je človek, ktorému už nikto ani nechce požičať. Takže to je to pekné. Áno, áno. Takže čím viac budú tie médiá písať, že som miliardár, tak tomu viac požičajú, lebo chudobnému nepožičajú. Miliardárovi áno. Máš pravdu. Dobre, tak som na tom potom v poriadku. To len na Marku toho predstavenia, keď sa bavíme len, že som... No, že som miliardár, ja som ináč inžinier, ale nevadí. No super. No tak poďme na také nejaké osobné otázky. Hej. Ľudia ťa poznajú, čo robíš, čo si dosiahol, aké máš úspechy, však aj o tom sa možno prosprávame, ale aký si človek? Tak ja ťa poznám, ale tí, čo ťa nepoznajú, sú tu ľudia z Čiech, zo Slovenska. Ako by si sa opísal? Niečo robíš, ale kto si? Ja som veselý človek a rád žartujem, rád mám taký akoby taký zvláštny humor, hej, taký recesiu, sarkazmus niekedy. No ako samozrejme, že viem byť aj veľmi podráždený a sám seba by som opísal, že no... asi idem si za nejakým cieľom a teraz vždy je to nejaký cieľ, ono to není úplne rovnaké, to sa v živote mení, tie ciele, ale cítim na sebe, že keď sa niečím nachnem, tak si idem za tým, či to bude ako keby možno podnikanie alebo iné veci, rád, ako proste keď sa niečím nachnem, tak sa s tým úplne fascinujem a potom už idem bezhlavo potom, čo ma zaujíma, alebo čo ma v tú chvíľu fascinuje. No, taký cieľavedomý človek, hej, by sa dalo povedať. To by som aj nepovedal cieľavedomý. Cieľavedomý je niekto, kto si presne povie, čo chce a za tým cieľom ide. Ja hovorím, že mne sa v živote tie ciele párkrát menili. Hej, že není to to, že zase narážam na tie peniaze, že by som proste išiel len po tých peniazoch, len po tom jednom cieli, akože ten cieľ sa mení. A proste, jak sa mi zmenil ten cieľ, no tak si idem akoby nejakým spôsobom za ním, no sa to stále mení. No tak cieľavedomý, môžeš to povedať, že cieľavedomý, ale zmeniacím sa cieľom. Perfektne, perfektne, ďakujem. A spomenul si peniaze, tak čo pre teba znamenajú peniaze? Ako niekto ich vníma ako energiu, hej, majetok, možnosti, zdroje? Aký máš vzťah k peniazom ty? Sloboda. Mm-hmm. Uh-huh. Peniaze ti dávajú slobodu. V tomto nastavení sveta, v tomto ponímaní ti nejaký obnos peňazí, buď nejaký majetok, jak sme sa bavili, alebo možnosť si nejaký majetok požičiať, ti dáva akoby slobodu. Uh-huh. Máš si v podstate robiť, čo chceš. Nevravím, že tú slobodu nedosiahneš aj inak, ale s tými peniazmi ďaleko ľahšie. Uh-huh. Igor, mne sa to moc líbí, no, protože v okamžiku, kdy som prišiel na to, že peníze sú svoboda, tak to bylo takový velmi uvolňující, ale současně jsem to vnímal v mých rozměrech tenkrát i jako okovy, jo, že spousta věcí se nedařilo, že spousta těch investic a tohle mi dělala starosti a současně mě to i z části poutalo. A mě by hodně zajímalo, jako v tomhle rozsahu, že když se třeba někde něco nedaří, že jo, a někde hrozí, že prostě třeba přijdeš po velký peníze investici tohle, tak jestli dokážeš být jako v tomhle tom nad věcí, jo, nebo jestli to taky vnímáš z části jako okovy, jak ta svoboda jako převažuje nad těma starostma a tak dál. No, otázka je, že keď už máš tie peniaze, či tie peniaze chceš ďalej rozmnožovať, alebo už si ich chceš len užívať. Keď si ich už len užíváš, tak je to o tej slobode, ktorú ti tie peniaze dávajú. A keď ich chceš ďalej rozmnožovať, tak sa stávaš ich otrokom a... No a potom samozrejme, že vždy, keď prehráš alebo neprídeš, tak ťa to strašne bolí a tak ďalej. Ale to je, musíš si zvážiť, či chceš ísť ďalej. Veľa z nás, a ja sa to dosť neviem definovať, ale veľa z nás si hovorí, no keby som, ja si na to presne pamätal, ako študent, keď som hovoril, no keby som zarábal takú a takú sumu, tak som už fajn
a proste to mi stačí, a keby som k tomu nemusel robiť nič. A tú sumu som v živote x krát dosiahol, že som si dával nejakú vyššiu a vyššiu metu a to ťa potom zase stávalo od toho, že si zase na tom závislý a zase na tom závislý a zase na tom závislý. No. No a s tým súvisia samozrejme, jak som povedal, tie zadlženia a všetky ostatné negatíva. No a potom sa dostávaš presne do takej situácie, že už to chceš menej, ja už nechcem toho toľko zarábať, ja už by som chcel akoby troška si žiť nejaký ako normálnejší život a nebyť v tom vírvare a v tom kolotočí toho, tých peňazí, ale ono sa to ľahko povie, ťažko sa to realizuje. To sú aj drogy, keď tomu raz pričuchneš. Je veľmi tenká rovina na to, aby si bol od toho závislý, alebo aby si vďaka tým peniazom bol slobodný. To je strašne, to málo kto vie. Ja som, úprimne asi som troška závislý, lebo proste nie preto, že by som potreboval ďalšie, ale sa človek zamotá do toľkých vzťahov, však Marek je ako finančných a neviem čo, že ich rozmotať je, to chce zase ďalšie peniaze a zase ďalšie kolečko. A niekedy si proste človek povie, že radšej by chcel peniaze nemať alebo nezačať si celú túto... No, je to jak droga. Proste ako keď raz zoberieš drogu, vymotať sa z toho je nehodne ťažké. No práve, jak sa to daří tobe? Ako dá sa to zvládnúť? Dá sa to ako ukočírovať tohle? Přesne to, o čem si mluvil. Si ja som stále tak trocha závislý. Ja som stále trocha závislý, takže ja nie som dobrý radca, dobre? Ja som v tej vašej rolomyšlenkárskej skupine, ako keď sa porovná s Marekom a porovná sa s týmto, tak ja som ťažko závislý na peniazoch. Ale porovnaní zase s mojím okolím, akože som, to som úplne v pohode. To proste okolo sú horšie prípady, oveľa horšie prípady. Dokážem vnímať ako cestu, jak som povedal, že ja si myslím a považujem sa, že som človek veselý, humorný, snažím sa hrať divadlo, napríklad to tu nespomínate len miliardára, ale proste hrám divadlo, natáčam filmy, robím si akoby veci, ktoré si robím akoby pre radosť a to ma vlastne posúva, aby som nebol tak závislý na tých peniazoch. A robil by si to divadlo alebo tie filmy, ako natáčal by si to ako tvoj full-time job, že akože OK, už peniaze nechcem, idem sa živiť teda tým divadlom, natáčaním filmov. Uh-huh. Ale to je to, čo ti potom duša túži? Neuživil. Ako túžim po to, robím to rád, robím to z presvedčenia, z nadšenia, nerobím to kvôli peniazom. Ale aj keby som to robil kvôli peniazom, tak sa nedokážem s tým uživiť. Je to akože strašne... Tam je zase obrovská rovina, že buď to ten film, divadlo robíš a robíš to ako na úplne profesionálnej úrovni, vtedy máš pomerne slušný príjem, asi v tej dobrej kategórii a potom je strašne veľa hercov a ľudí od tejto kultúry, ktorí leva prežívajú. Ale buď nevedia robiť nič iné, alebo ich to natoľko baví, že prežívajú a živoria a ani to nechcú zmeniť, lebo je to ich štandard života, ich way of life. Ja sa ešte pri tých peniazoch trošku zostanem pri nich, že ľudia hovoria, že nedajú sa zarobiť peniaze bez sklamania, manipulácie, podvádzania a tak ďalej. Proste na úkor druhých. Ako to máš ty? Hej? Čo, ako ty cítiš energiu, hej, peniazy? A čo má pre teba tú skutočnú hodnotu za tie peniaze? Marek, to je ťažká otázka. Keď sa staneš závislý na peniazoch, tak si to takto nebereš. Ako samozrejme, asi tie peniaze sa... Zarábanie peňazí je kolobeh vody v prírode. Voda naprší, voda vyparí. To znamená, že keď niekto zarobí, niekto prerobí. Niekto zarobí, niekto prerobí. Takže nedá sa zarábať peniaze a zbohatnúť bez toho, aby niekto neprerobil. To znamená, že keď sa hromadí niekde bohatstvo, tak niekde vzniká väčšia chudoba. To všetci vieme a je to tak. A asi to treba akoby priznať, alebo treba s tým nejakým spôsobom žiť. A preto, ako to je tiež jeden z tých dôvodov, že chápem, že to môže byť akoby morálna zábrana, že to proste práve preto nechcem robiť, práve preto nechcem ako bohatnúť a chcem živiť nejak ináč. Čiže je to veľmi podobné, ako keď si proste povieš, že nebudeš jesť mäso, lebo buddhisticky nechce zabíjať akoby nejaký život iný. Hej? Takže
To je asi veľmi podobná situácia, ale jakmile si raz v tom, tak ti to už ako keby nepríde. Proste, ja skôr som... Ďakujem, akože chápem, na čo mieríš, ako to ty vnímaš, ale skôr som myslel tak, že môžeš postaviť, ja neviem čo, niečo, čo je prospešné pre teba, dom, ale okrem toho, že je to prospešné pre teba, to môže mať prospech aj pre iných ľudí, lebo tam v tom dome bude nejaká, povedzme, nejaký obchod, hej, môže tam byť záhrada, do ktorej budú chodiť ľudia a bude to prospešné, povedzme, aj pre zvieratá, lebo tam spravíš niečo. Čiže okrem toho, že spravím niečo prospešné pre seba za tie peniaze, to môže mať hodnotu aj pre mňa, ale aj pre iných ľudí. Alebo na druhej strane spravím niečo, čo len mne spraviť ten príjem a tú radosť a to užitie tých peňazí. Marek, nevnímaj podnikateľov alebo ľudí, ktorí zarábajú peniaze ako krvilačné šelmy, ktoré nepotrebujú nič, len zarábať peniaze. Každý z nás, každý, viac či menej, akoby vraciame do tej spoločnosti niečo. Či vo forme toho, že živíš nejakých ľudí, dávaš nejakým ľuďom prácu, že vytváraš niečo, čo je iná hodnota, ktorú majú tí iní ľudia, že posúvaš niekde tie veci, lebo niekto musí niekde posunúť tie záležitosti. Keby ich nikto neposúval, tak nemáme ani to, čo to tu máme, ten Facebook, a nemôžeme sa tu narozprávať. Hej? Proste všetci by sme meditovali, zjedli len toľko, koľko potrebujeme a žili zo vzduchu. Akože, nejak sa ten vývoj tej spoločnosti posúva a musia existovať také kreatúry, ako ja, ktorí robia kvôli peniazom, lebo v podstate to je meranie nejakým spôsobom úspechu medzi nami. Vy si meriate šťastie, jak si mi vravel Butáne, my si to meriame na peniaze. Je to len o meranie si toho, ale vravím, každý z nás, to poviem tak, trusy, neviem, po česky drobí za sebou. To znamená, že keď veľa ješ, keď veľa spotrebuješ, keď veľa spapáš, keď veľa zarábaš, tak za sebou drobíš. Takže každý podnikateľ za sebou drobí, každý, čo zarába, necháva za sebou to ešte, z čoho žijú tí ostatní, celý ten environment za tebou, ktorý niekto nazýva príživníkov, niekto nazýva vlastne tým, čo vlastne ty vytváraš. A to je svojím spôsobom spätný dar pre tú spoločnosť, čo necháš ešte iným. A keď nedrobíš, tak si lakomec. Igore, ty jsi mi nahrál docela na dvě otázky, tak já položím aspoň jednu, že mi štěstí Butáně a ty peníze. Řekl bys, že ty peníze ti přinášejí štěstí, nebo ještě můžu doplnit, když bys jich měl podstatně míň, že by si byl míň šťastný? Souvisí to spolu? Tebe peníze a štěstí? Bol by si... Není... Čiže to sú také prvoplánové otázky, no tak, jak by som odpovedal, peníze nie sú šťastí. To šťastie vzniká niekde úplne inde a inak a iným spôsobom si ho musíme zaslúžiť a iným spôsobom ho musíme získať. Ale ja som povedal, tie peniaze v danom nastavení a v danej materiálnej spoločnosti tú cestu za tým šťastím môžu uľahčiť, alebo ti môžu priniesť zdánlivý pocit slobody. Ale jak som to povedal, to neznamená, že všetky peniaze je sloboda. Častokrát tie peniaze tak zavezujú a tak ťa dostávajú do tých vzťahov, že sa cítiš možno ešte viacej závislý a nie slobodný. Ako je to veľmi, veľmi vrtkavé. Aj ako znie to možno sprosto, ale peniaze nie sú všetko a ani ich netreba mať. A vravím, ja osobne ani nemám toľko peniazy, koľko sa hovorí, zďaleka nie, ale tak samozrejme tiež nie som ako úplne chudobný, ale možno by som, keby to bolo možno, by som aj menil ten spôsob života, ale neviem si to ja realisticky predstaviť, ako by som to mal zmeniť. No odvykacou kúrou, jednoducho. Jako všetky závislosti. Dobre. Poďme na ďalšie otázky, ktoré sú možno, že také viacej osobnejšie, hej, že dosť mňa zaujíma, a to som sa chcel dávno opýtať, a ďakujem, že mám takúto príležitosť, lebo mi nemôžeš povedať, že nefilozofujme tu. Takže ako by si opísal tvoje rozhodovanie, hej, ako to robíš, ako zvažuješ možnosti, keď ťa čaká dôležité rozhodnutie, hej, ktoré ti ovplyvní teba, tvoj život, alebo život ľudí okolo teba, tvojej rodiny?
Rôzne. Dá na pocity veľa. OK. A čo je pocit? Ako to popíšeš? Ako definuješ pocit? Kde ho cítiš? Pocit môže byť v hlave. V hlave sa ti... Máš nejakú situáciu a tú situáciu tvoj mozog vyhodnotí ako pozitívnu, negatívnu a to je nejaká intuícia, alebo neviem, ako by som to nazval. A do nejakej miery sa neuriadiš. To platí aj u mňa. Do istej miery sa riadím intuíciou, áno. A ako hovoril si v hlave, hej, čiže bereš to racionálne, že niečo na základe tvojich informácií, tvojich predchádzajúcich skúseností a všetkého, čo máš v hlave, sa ti vytvorí? Nie. Jedna ako? Vec sú, že máš nejaké faktické veci, ktoré vnímáš, navnímáš, ktoré sa ti vytvoria niekde v hlave, ale potom príde nejaký pocit, že z toho celého, čo si navnímal, máš nejaký pocit. Ja neviem to opísať, ako či nemáš pocit. Nejako pocit je to, že sa bojíš, že sa cítiš sebavedomo, že sa cítiš ako odhodlane, že máš strach. To sú všetko ako keby situácie, ktoré sú navodené nejakým pocitom. A ten pocit je to, čo môže do značnej miery vplývať, aspoň u mňa vplýva na nejaké rozhodnutia. A nie len biznisové, ale aj životné. Áno, áno. OK, a dalo by sa povedať, že ten pocit je nejaká kombinácia teda vedomých informácií, čo máš v hlave a plus niečo z tela, hej, nechcem povedať rovno, že srdcom, ale niečo, čo cítiš v tele, že nemám z toho akože dobrý pocit, že prechádza to mojim telom, alebo? Tak keď mám zlý pocit v tele, tak to je asi nejaká fyziologická príčina, lebo ja mám väčšinou pocity v hlave, ako v mozgu. Okay. Moje pocity sa rodia v mozgu, nie v tele, lebo keď mám pocit v bruchu, tak idem na záchod. Takže ten pocit, ktorom ja hovorím, ten je definovaný u mňa v tele. No, pocit v srdce, sa síce hovorí, že láska je cez srdce, ale aj tak si myslím, že to je to v hlave. V našom mozgu a v tej mysli, ktorá si vytvára tieto. Takže zbytok tela pocity u mňa nevytvára, aké je tak len fyziologické pocity. Uh-huh. Igor, jestli môžu, když tě Marek teďka jako hezky testuje z oblasti, která v podstatě téměř spadá už pod osobní rozvoj, tak protože tyhle naše kanály sledují jako nejenom, ale především lidi, kteří nějakým způsobem jsou spojení s osobním rozvojem, ať už více nebo méně, tak když jsme se setkali, tak já jsem měl pocit, ale samozřejmě ne jistotu, že člověk se může věnovat všemu a že tohle je odvětví, který prostě na okraji tvýho zájmu nebo na něj nemáš čas. Ale právě proto, že jsi na začátku třeba zmínil, že jsi někdy podrážděný a tak dál, což jsou přesně věci, které osobní rozvoj může vyřešit, že to nejsou jenom meditace a tak dál, tak jsem se tě chtěl zkrátka zeptat, jaký teďka k tomu osobnímu rozvoji, nejenom nějaký vlastně hluboký meditace, celkově máš vztah, jestli tě to zajímá, nezajímá a tak dále. Jakože osobní, teraz nechápem úplně, jakože osobní pocit k rozvoju, alebo nech mi to skúsim. Tvoj přístup, vztah k tomu, jo, k osobnímu rozvoji. My třeba děláme kurzy osobního rozvoje, tedy nejenom. A třeba s Markem jsme měli plán, že jo, a stále máme, postavit nějaký meditační centrum, neboli centrum osobního rozvoje. No a taky tam, myslím, nějaký čas bylo ve hře, pokud bys část toho, to nějaké peníze máme, zainvestoval, tak jestli by tě třeba, jestli to mám takhle konkretizovat, zajímalo, že je to oblast, který chceš být taky nějakým způsobem jako angažovaný a nějakým způsobem to podpořit. No. Jo, ale to má dvě roviny. Bude to čistá charitatívna akce, to znamená, že robí sa to s nejakým presvedčením pre niekoho, pre vyššie ciele, z peňazí, ktoré sa zarobili niekde inde, lebo z niečoho to treba postaviť. A je to čistá akoby charita, alebo sa to proste potom robí komerčne, alebo jak by som to nazval polokomerčne, to znamená, že
na fungovanie toho celého alebo na zosobnenie toho mali byť nejaké, nejaké výnosy, ktoré by mali z toho ísť. No to už sa potom zaváňa alebo podobá sa tomu, tomu podnikaní. No, takže to si treba prvom rade ako ich vysvetliť a to sme si zatiaľ s Marekom nedokázali vysvetliť, lebo pokiaľ hovorí, že to má byť ako také, že charitatívne, že venujem niečo ako tej spoločnosti, že niečo vybudujem, tak ja na to teraz tým zlom, ale na to zatiaľ nemám niekde zdroje a nie som ešte v stave, že by som z niekade akoby niečo stiahol a venoval do takýchto charitatívnych vecí, ako aj tam knižnica Václava Havla a neviem, a podobné charitatívne projekty, ktoré vznikajú ako foundation niekoho slávneho veľkého, ktorý vlastne svojím menom na to pozbiera nejaké prostriedky, alebo niekto do tam tie prostriedky venuje. Tak ja som v takom stave ešte, ako není, na to nemám. To poviem rovno, že aj keby som možno chcel a nejak nad tým uvažoval, na tom nemám. Takže vlastne to treba pozerať na tú komerčnú časť toho, že či sa takéto niečo uživí, či to bude dávať zmysel nejaký prevádzkovo ekonomický, no a tam sme vždy dospeli k tomu, že to asi není najhodnejšie neísť cez srdce, ale ísť cez čísla. No, tak sme zatiaľ nič nevytvorili. Takže máme potvrzení, že děláme pěknou řeholi. Ne, ale tohle bylo spíš takový jako skonkretizování ty otázky, ale já jsem skutečně spíš myslel, jaký je tvůj vztah prostě všeobecně k osobnímu rozvoji, jestli to vnímáš jako něco, co ti může pomoct být šťastnější, úspěšnější, klidnější, víc nad věcí, anebo jestli to pro tebe spíš ztráta času, nebo je to něco, co neznáš. No. Ale všetci robíme ten osobný rozvoj, někdo si to přizná, robí na tom cieľavedomé, niekto si to neprizná a v podstate robí ten osobný rozvoj, ani o tom nevie a sa rozvíja alebo rozvíja niekoho iného. Je to normálne prirodzená súčasť človeka alebo mysle toho človeka. Tá myseľ pracuje a jedným slovom my každým opakovaním nejakej činnosti sa učíme, to znamená, že robíme rozvoj svojej osobnosti. To znamená, že keď dvakrát robím to isté, to jedno aj manuálne alebo mentálne, psychicky, tak v podstate už to nerobím úplne rovnako, ale sa rozvíjam. No, robím na rozvoji svojej osobnosti. A buď si to priznám a cieľavedome na tom pracujem, alebo len tak ako náhodne sa rozvíjam a vyviniem sa v génia. Ďakujem. Super. Počúvaj, takú chulostivú tému, ako osobnú. Viem, že si prekonal COVID s ťažším priebehom a no, ja si myslím, že všetko sa deje pre náš prospech. A zaujíma ma, ako proste táto choroba a toto prekonanie ovplyvnilo tvoj život. Či sa niečo zmenilo u teba, hej, či ťa to niekam posunulo, hej, či teda aj toto bolo súčasťou nejakého osobného rozvoja a aký postoj si k tomu zaujal? Áno, samozrejme. Je to... Človek si tak troška šiahne na dno svojich síl a by som povedal aspoň v mojom prípade, aj keď to nebol úplne najťažší prípad, ale toho covidu, ale videl som smrť. Aj čo si teraz môžeme tu hovoriť o duchovne, koľko chceme, ale keď na vás dýcha smrť, tak je to iný pocit. Aj. To je pocit, kedy človek niečo prehodnocuje, kedy robí nejaké ako rozhodnutia, kedy sa nejako stavia k tomu celému. Každý inak. A ako pre ten osobný rozvoj, áno, je to strašne veľa. Ako, nemyslím si, že je to bežné, keď si niekto reálne uvedomí, že vlastne mu číha smrť na chrbát a že by mohol každú chvíľu zomrieť. Ja som nemal ten úplne najťažší COVID, ale ležal som v nemocnici a pozerám z okna, keď denne vynášali 18 mŕtvych. A vedľa pacient kašľal a už potom nekašľal. A proste vidíte, že sa to nejakým spôsobom vyvíja. Raz je to lepšie, a to isté druhý deň horšie. A či beriete lieky, alebo neberiete. Tak Minimálne som zistil, že v takomto čase ja ako nemám chuť ani meditovať, lebo Marek volal, vieš, to musíš veriť, to musíš sila, ja ti na to kašlem.
proste ako ja, to mne išlo akoby doslova o život a nemal som hlavu na to, aby som rozmýšľal nad nejakými pozitívnymi vecami, ako človek robí úkony, ktoré mu povedia, alebo je natýčený, alebo myslí, že by mal správne robiť, nehybe sa, neleží, netoto, nedýchá, dáva si lieky pravidelne, proste akože počúva pokyny, ak by sa povedal, jak v lietadle, keď nastane krízová situácia, tak ako aspoň ja som ten človek, že mám teraz predpis, takže túto pačku, hento, vysúdem pod vozok, presne idem podľa toho manuálu. A ja presne, Marek, si pamätáš, si mi volal, vieš, to musíš veriť, to znamená, že ako z môjho pohľadu, čo som relatívne, sa nechám nazvať materialista, alebo čo, tak by si povedal, nie, padá to lietadlo, vykašli sa na to, nezapínaj tie páčky, ale ver tomu, že to prežiješ. Tak tam som sa nedostal. Aspoň som to zistil, že v tej vyhranenej situácii radšej pôjdem podľa toho manuálu, ktorý je napísaný a nie som v stave vsadiť na to duchovno. Keď je všetko v poriadku a teraz, tak sa môžeme o tom baviť a veľmi rád pôjdem meditovať a vráťme sa k tomu, že pôjdem do tej tmy alebo iný osobnostný rozvoj psychologicky pôjdem robiť, lebo som v pohode. Hej? A keď ide OK, hák. Asi neviem meditovať. Ja si strach? Áno. Áno. Mal som strach zo smrti. Aj mám strach zo smrti. A zmenilo sa niečo akože v tvojom živote, alebo nejako ťa to vplyvnilo? Čo, možno hľadám to pozitívne teda teraz, ale čokoľvek. Sme sa bavili o tom, akože nastaví sa ti pár vecí v živote, si ich prehodnotíš, chceš ich robiť ináč, máš chuť veci, ktoré si dlhodobo neuzatváral, alebo neriešil z rôznych dôvodov, lebo si na to nemal chuť, nemal si na to čas. A teraz myslím vzťahy, kamarátstva, aj pracovné, finančné, ale aj osobné veci. Si vezme v živote, aspoň ja, tak mám pár vecí, ktoré som nemal chuť, nebol správny okamih na to, aby som ich riešil. Hej. Vtedy som si ako keby povedal, že toto rýchlo ešte musím vyriešiť, toto. Normálne som mal chuť ako keby si upratať na tom stole, že keď ma zajtra klepne, tak nech je po mne maximálne upratané, aby to po mne nemuseli dávať dohromady. Čo by som možno nemusel, ale to súvisí s mojim nastavením, mojou nejakou povahou. Nerad mám veci porozbavané na 100 frontoch. Takže keď som si to už začal takto upratovať, tak som zistil, že sa vlastne ako mení v tom mojom nastavení a že si tieto veci takto dávam dohromady. No tak som si dal dohromady, dneska po 3 mesiacoch, alebo koľko, 4. mesiac pomaly od toho covidu, tak už sa to zase dostáva na pomerne tú starú kolaj, aj keď stále to zanechalo nejakú stopu, ale proste to prostredie a všetko dookola, v čom sa pohybujem, tak to viac menej prinavráti naspäť. Bojím sa, toto nebude nejaký trvalý zážitok, ktorý dúfam mi zostane na celý život. Asi sa zmení. Tak, asi tá smrť je to, tá istota, ktorá príde, ale tak hovorím ja, že bojíme sa skôr toho umierania, nie tej smrti. Hej, ten proces umierania môže spôsobovať ten strach. To říká moje maminka. Ja len chcem povedať, že máme tu aj nejaké otázky od divákov a určite sa im budeme venovať, hej, to mi ich spomenie jak v posledných nejakých 20 minútach. Ja ešte by som nadviazal na toto, aby som trošku lepšie aj ja ťa spoznal, že okrem tejto skúsenosti, keď si teda bol takto s covidom blízko smrti, zastavil si sa niekedy? Dal si si takú hlbokú pozornosť sám sebe? A aké to bolo, ak áno? Áno, robím. Ako, hlbokú to bolo možno vtedy, keď som v úvodzovkách umieral na ten COVID, tak to som si venoval hlbokú pozornosť, zastavil som sa, jak to popisuješ. Ale myslím, že aj v živote pak sa človek zastaví, hlavne keď musí urobiť nejaké zásadné rozhodnutie. A zase, nemiešajme to s biznisom. Toto ste vy tak nešťastne začali tu nám predstavovať ako len podnikateľa, ale každý sme troška človek. Aj každý máme troška keby aj tie city, aj ten osobný rozvoj, aj všetky tie veci. To znamená, že keď sme človek empatický, a ja sa za celkom empatického človeka považujem, tak sa zastavíme dosť často.
A ja hovorím, zastavíme sa pred každým zásadným rozhodnutím. To je ako keď prechádzate cez križovatku. Keď ste vnímaví, to znamená empaticky, tak sa zastavíte a pozrete sa naľavo, napravo, či môžete prejsť. Keď ste blázon, roztržitý, alebo hazardér, no tak proste vkročíte bez toho, aby ste sa zastavili. Takže keď sa pýtaš, či sa zastavím, áno, pred každým vážnym rozhodnutím sa zastavím. Mm-hmm. Jasné, ale tú pozornosť som myslel sám sebe, hej, že naozaj sa človek zastaví a povie si tak, hej, čo mám, čo cítim, hej, kam smerujem, ja neviem, čo všetko. Ale ja ťa chápem. Vieš, čo ti poviem, že ty často to pozeraš, že kam smerujem ja, alebo ty, ale proste akože sa pýtaš sám seba, ano. Kam ja smerujem. Ja v rámci tohto napríklad často sa pýtam, kam smerujú všetci. Hej, že, lebo ja by som to tak povedal, že pýtam sa, kam oni idú, hej, nejdem ja proti, hej, že mám ísť za nimi, alebo mám ísť proti prúdu, hej, že ja sa necítim na takého lídra, že by som sa ja zastavil, že kam idem, idem správne, robím správne, ale vlastne, ak mi toto hovoríš, ja sa skôr zamýšľam, čo robia ty okolo mňa a prečo to robia? Pretože čo chceš, aby ísť s nimi, alebo robiť niečo ináč, výnimočné, chceš byť pred nimi prvý? Máš dve možnosti, buď ich budeš nasledovať, alebo pôjdeš proti nim. Ale rád by som vedel, či idem tam alebo tam, to znamená, že ja keď som vo vode, tak by som rád vedel, či stúpam alebo klesám, takže ja, ale na to, aby si videl, či stúpaš alebo klesáš, tak musíš vedieť, kam ide to okolie. Tak... Uh-huh. Si sa pýtaš sám seba, ja sa pýtam okolia, no tak je to relatívne, nie? Že buď sa hýbe okolie tam, takže ja idem na druhú stranu, alebo je to presne naopak. OK, ďakujem, rozumiem. No, dobre. A ešte tak, jak jsme dneska mluvili s kamarádem, ne? Jak akcie je dobrý právě kupovat proti proudu, když to klesá, tak nakupovat a tak dál, tak jsme si říkali, že my máme odlišný názor na covid, tak jsem mu připomněl, že já jdu taky proti proudu, aspoň proti mainstreamu, ale to je jenom tak na doplnění. Igore, jestli bych se mohl zeptat to třeba jenom krátce, tahle doba, ten uplynulý rok zhruba těch opatření, spoustu lidí to třeba zrujnovalo, některý naopak se jim dařilo ekonomicky líp. Jak to bylo u tebe? Bylo to náročnější? Bylo to ošklivý, ruinující? Nebo naopak jsi v tom dokázal plout nějak velmi šikovně? Jak jsi to vnímal po té ekonomické stránce, tady to, co se teďka dělo? Ještě jsme nikam nedopluli, neprepluli, ale skôr spíš mám pocit, že to bolo unujíci, aj keď našťastie alebo vďaka vzťahom, väzbám a to, že sa nachádzam v nejakom seskupení a nie som sám závislý od seba ako podnikateľ, lebo všetci sú závislí odo mňa. Takže ten environment a to moje okolie podnikateľsko, neviem aké, ktorom sa pohybujem, ktorého som súčasťou nejakých finančných skupín, tak by pomohli to prežiť, ale skôr je to ruinujúce, akože v tom odbore alebo v tom, čo robím ja, na čom sa venujem, tak to zasiahlo akoby najviac. A teraz sa pýta, že čo s tým dál, tak hovorím, veľký problém bude zmena, ktorá nastane. Hej? A nikto nevieme, aká, všetci tak predikujeme, odhadujeme. Ja hovorím, že sa zmenia spotrebiteľské návyky. Aj to, čo sme boli zvyknutí, keby spotrebiteľsky doteraz, jak míňať peniaze, čo si kupovať a tak ďalej, tak sa to zmení. A nikto nevieme ako. Ako každý niečo tvrdí, ale ja neverím zatiaľ nikomu, lebo v podstate to je tak nová situácia, že uvidíme. A ja to nazývam, to je zase také zamiešanie kariet. Aj, to znamená, také zamiešanie kariet nastalo po revolúcii 89. alebo ja neviem, po vojne 45. kedy vlastne sa troška to tak premiešalo, niektorí skrachovali, niektorí prežili, niektorí neprežili, niektorí fyzicky neprežili, niektorí ekonomicky neprežili a v podstate sa vytvorila akoby nová hra. A teraz tie karty sa pekne tak rozdajú, ako v tom Mariáši a hráme novú hru a uvidíme, že ako sa to zahra.
tak ja, toto není taká úplne zásadná zmena alebo také zásadné zamiešanie, ale dochádza k tomu, že sa teraz troška premýchajú karty a začína nová hra. Takže veci sa môžu zmeniť, ľuďom sa tie veci zmenia, keď si to niekto nepripúšťa, tak ešte uvidí a ja si myslím, že možno niekomu sa nezmenia, ale väčšine sa nám zmenia. Ne? Si to pozrite sami, či sa vám zmenili nejaké veci, či na vás to malo nejaký dopad. Nemyslím len ekonomicky, ale vo všetkých sférach. Dovolte teda prosím ešte v této souvislosti jednu otázku, tady máme i od posluchačů, kteří se na nás dívají, spoustu otázek i detailnější třeba na multilevel marketing, na Bitcoin a tak dál, ale dovolil bych to zastřešil k otázku, která zajímá si nás všechny, protože u nás, bych si troufil říct v Čechách, že docela finanční panika je. Jak to vnímáš nějakou hyperinflací nebo měnovou reformou, že zkrátka ty peníze se znehodnotí? Předpokládáme, že máš jako v tomhle rozhled nějaký poradce a tak dál a prostě řada z nás se bojí, že ty peníze za chvilku budeme spáchnout kam si. Jak tohle vidíš ty? Nejaká hyperinflace alebo nejaká inflace by mala asi prísť, to je logické vyústenie toho všetkého zadlužení, ktoré tu nastáva, nastane a to všetko, čo sa deje. Ale v princípe zase nikomu tá inflácia zatiaľ keby nevyhovuje, lebo tá inflácia by spôsobila to, že chudobnejší budú ešte chudobnejší, bohatší budú ešte bohatší a tie nožnice, ten sa to ešte rozevře. A už momentálne to napätie, ktoré vzniká, lebo ako dneska vo svete je z roka na rok viac bohatší bohatnú rýchlejšie ako bohatnú chudobnejší, alebo proste tie stredná vrstva, to znamená, že sa nám to stále akoby takto rozevíra. Už teraz je to, ako keby vytvára to napätie. Každé takéto roztvorenie tých nožníc vytvára napätie, spoločenské napätie. A to napätie môže skončiť vždy len iskrou. Aj, proste čím väčšie napätie vznikne medzi dvomi bodmi, tak nasleduje výboj. A výboj v tej spoločnosti to je v princípe vojna, alebo nejaký akoby nelogický, krvavý, zásadný stret, kedy dochádza naozaj k týmto veciam. A ja si myslím, že tá nálada dneska na vojnu, ako strašne to tu chodí okolo, ale ešte nie je. To poviem naschvál tak, že ešte nie je, lebo je tu, ako sa nám tu zmráka na strašne veľa bojsk, kde by tá iskra mala preskočiť. A ja som už odhadoval, že to preskočí a vytvorí to taký tento, ale tá zatiaľ nepreskočila. Hej, to proste pozrieme si Rusko, Ukrajina, tieto veci, pozrieme si ako ten arabský svet dneska, ako Izrael s tou Palestínou. Proste každú chvíľu nám tu ako niečo škrká, ale ešte stále nepreskočila tá zásadná iskra. Takže keď sa vrátim, tak si aj myslím, že není až úplne zájem na tú hyperinfláciu, aby toto vzniklo. To znamená, že tí, ktorí môžu do toho zasiahnuť, tak budú robiť všetko preto, aby tá hyperinflácia asi nevznikla. Lebo keby vznikla, tak tá iskra určite preskočí. No, neviem, či sa to správne vysvetlil, ale všetky predpoklady sú na to, aby to vyzeralo na prd, ale zatiaľ všetci robia preto, aby to na prd nebolo. No tak zjednodušene. A to je nesmírne zajímavá odpoveď. Jako opravdu to je hluboký názor, ktorý se přiznám slyším poprvé. Myslíš teda, že sa to dá jako vidieť tak, že ten zájem těch nejbohatších nakonec bude, nebo je i to, aby ty nejchudší jako nechudli, aby ta iskra nepřeskočila, jo? No, tak to je zase pozbuzující. No jasně, keď si to vezmeš, v podstatě Bill Gates s tím Buffettom a tak dále, ako Bill Gates je prvý, ktorý hovorí, zdaňme miliardárov, v Amerike je obrovský veľa majetku, ja to nesiem minúť, kľudne to zdaňte. Ako oni sú prví iniciátormi toho, aby došlo k nejakému zdaneniu majetku, hej, čo je v Amerike nemysliteľné. To znamená, že daň z majetku, nie máš zo zisku, ale z majetku, máš veľa majetku, tak sa ti bude zmenšovať, keď si nič nebudeš robiť, lebo ho budeš na daní ako keby platiť, ako je to presne na to zmiernenie chudoby. A toto kričia tí najbohatší. To znamená, že oni vidia, že ten rozpor, ten rozdiel je tak enormný, že keď to nebudú kričať, tak vlastne o to aj tak prídu, lebo keď tá iskra preskočí, tak je mu to bohatstvo akoby naprd, lebo
to sa môže potom zomlieť čokoľvek a akokoľvek. Takže je tu také nejaké uvedomenie. Na druhú stranu, neviem, či je správny tento, že by som to nazval, extrémny neomarxizmus, kedy vlastne akoby sa hovorí, že bohatstvo je na škodu a všetci si musíme byť rovní a musíme si zdieľať, neviem čo, lebo istá, my nie sme si úplne všetci rovní. To si povedzme, proste sú ľudia šikovnejší, sú menej šikovnejší, sú ľudia, ktorým treba pomáhať, sú ľudia, ktorí sa vedia o seba postarať, sú ľudia nadaní, sú ľudia ako hloupí, ak by som to tak povedal. To znamená, že treba nejakým spôsobom, pokiaľ nenecháte tých nadanejších a tých chytrejších nejakým spôsobom vyniknúť, tak zabijete snahu, zabijete to, aby sa snažili o to nejaké vyniknutie, lebo v podstate, keď to všetko zrovnám na rovinu, tak proste tam nebude akoby ten pokrok. Nikto sa nebude snažiť, proste bude chodiť jak za socíku za 1500 korún československých do roboty, ako sem tam niekde niečo šlohnú, niečo niekde vymením a proste hlavne nevytrčať, hlavne, aby sme si boli všetci rovní. Hej? A ak ste videli ten progres, neviem, však vy ste mladší, ale Marek si ešte možno pamätá, ako ten progres nebol žiadny. Proste hej, v Prahe, keď vezmem Prahu, hej, Česko, tak nevedeli metro ani toto dokončiť roky, rokuce. Akože stavby sa stávali neskutočne veľa, proste chýbala motivácia. Dneska nám tie peniaze, alebo to, že tých šikovnejších troška viac výhodne dáva motivácii. Ale vrátim sa k tomu, čo som povedal na začiatku. Tie nožnice sa nesmú roztvoriť príliš, lebo keď sa príliš roztvoria, tak vznikne napätie. Normálne ak pri elektrike, keď je obrovský ten potenciál medzi tým, tak vzniká obrovské napätie. A každé napätie vyvolá na konci výboj. Výboj rovná sa vojna. Děkuju moc, Igore, za tenhle vhled z tvý úrovně. To si opravdu hodně vážím, protože tuhle myšlenku jsem ještě nikdy neslyšel a je pozbuzující, protože člověk spíš vnímal, že jako ty nůžky se budou dál rozevírat, až to opravdu dopadne blbě. Takže děkuju moc. Na nějakou otázku aj od divákov, jako tu na Tomáš je velmi aktivní, že či ide rozbehnout podnikanie cez srdce, aj bez riešenia čísel? Ďakujem, Tomáš. Podnikaný přes srdce bez řešení čísel. Jo, občas jo. Ale je to asi to samé, jak vyhrať športke. Ďakujem. A čo si, ďalšia otázka od Miroslavy, čo si vzal ako najťažšie rozhodnutie v živote, pracovné? Ježišmária. Najťažším môjim rozhodnutím je odpovedať na túto otázku. Neviem, to je... Tak to budeš mi za sebou. Každá ďalšia výzva, ktorá je v živote pracovne, sa mi zdá byť, akože je viac a viac. Koniec koncov dneska, okrem tých podcastov, ktorých som nahrával asi 3 alebo koľko celý deň, tak som ešte stál pred vyriešením jedného problému so zaúčtovaním, vyúčtovaním, vysporiadaním jednej transakcie, aby sa tam dobehla iná transakcia. Už je to tak zamotané, že už sám sa v tom tápem a proste hovorím si, že pred rokom sme takéto veci neriešili. Takže ja hovorím, každým ďalším problémom, ktorý sa otvára, tak je toto najťažšie rozhodnutie pre mňa, ktoré môže byť. Ja keby idem furt do ťažšieho niečo, do ťažšieho a ťažšieho, takže čo som si z toho vzal? S každým rozhodnutím sa človek naučí robiť, ako s každou činnosťou, ktorá sa opakuje, to znamená, že keď musí človek urobiť ťažké rozhodnutia, tak sa ich naučí robiť objektívnejšie, lepšie, správnejšie. Takže čo si vezmem z každého najťažšieho rozhodnutia? No to ponaučenie, že som ho urobil, lebo ďalšie, ktoré bude ťažšie, budem vedieť urobiť možno lepšie. No, neviem, jak to povedať. Perfektne. Dobre, super, ďakujem. Dobre, a ja ešte pridám takú otázku. Kde je podľa teba hranica? Je to vás taká trošku filozofická, hej? Kde je hranica
čo ešte veríš, že je to reálne, hmotné, hej? A čo už je ilúzia, výmysel, alebo nejaká predstava, čo už ti nepríde reálne. Vieš, čomu mierim, alebo ako, čo sa pýtam vlastne? OK, máš myšlienky, hej? Veríš svojim myšlienkam? Jasne. Keby som neveril svojim myšlienkam, tak nie som tam, kde som. Super. Moje myšlienky nie sú hmotné. OK. A kde je tá hranica, keď niečo vidíš, máš nejakú víziu, predstavu, pocit alebo niečo, hej, že to je skutočné, že je to moja objektívna pravda, moje niečo. A čo už považuješ za výmysel, napríklad, že ti povie liečiteľským vadlom, že tak a teraz máš takýto a takýto neduch a toto a toto ťa čaká, hej? Kde je tá hranica, tak to čo myslíš, ešte veríš? Tú hranicu určuje tá moja intuícia, o ktorej sme sa bavili, ktorá vzniká tu v mozgu. A zatiaľ ma moc nesklamala. Hej, to znamená, že častokrát mi tá intuícia povie, že aj ten muž s tým kývadlom alebo veštec, jasnovidec a neviem čo, ako úplne halúzy, môžu sa zakladať do istej miery akoby na pravde. A v podstate človek musíš dať vo veľkej miere na tú svoju intuíciu. Niekto nazve, že akokoľvek, nech sa ti to rodí v srdci, alebo sa ti to rodí v hlave, u mňa sa to rodí v hlave, jak som povedal, ako je to, je to sila tej myšlienky, ktorá u mňa není hmotná a tá myšlienka mi vie povedať, že vlastne toto je správne, alebo nie je správne. Ale presne, ak sa pýtaš, akože keď to vezmem do krajnosti, ako keď som bol som aj u kartárky, alebo proste u takej zosrandy veštice a jednej staršej pani a tá niečo hovorila, ale viac menej ako vedela a trafila sa do x vecí, ale to, čo hovorila, ma nepresvedčilo, respektíve nebolo pre mňa také smerodajné. A zase som stretol iného človeka, podobného na troška iný štýl a jeho veciam som uveril. A bolo to veľmi podobné, ale prečo? Lebo tam mi tá moja intuícia, na ktorú v veľkej miere sa spolieham, povedala, že toto je správne, tu na tá hranica je ako OK. A potom na niečo veľmi podobné, takisto akoby nehmotné, alebo z takého sci-fi pomaly sveta, mi povedala, že tomuto už never. Proste moju hranicu na to, čo sa pýtaš, určuje tá intuícia, tá sila tej myšlienky, ktorá sa mne tvorí v mozgu. A dá sa to, ďakujem, super, toto si mi odpovedal pekne. Dá sa, myslíš, že sa tá hranica dá vyvíjať, posúvať, že stále vieš veriť viac, by som povedal, tým jemnohmotnejším veciam, alebo jasne, je to nemenné? Jasne, pokiaľ sa tomu venuješ, pokiaľ robí v podstate to, čo robíš ty, však ako ja ti verím a vidím, ty máš aj povies, aj všetko, proste pokiaľ meditáciou, zdokonalovaním, pozorovaním sám seba, čítaním, sám učením sa svojej intuície, proste to sa jasne, že sa to dá posúvať. Hej. Chce na to ale strašne veľa času, aby si sledoval sám seba, aby si pracoval ako keby na sebe. To je strašne náročné. Napríklad ja si priznávam, nemám na to čas a nemám na to trpezlivosť. Alebo skôr by som povedal, najprv nemám na to trpezlivosť, a potom na to nemám čas, lebo čas sa dá vždy nájsť. Rozumiem. Ale neznamená, že tomu neverím. Verím tomu. Hej, rozumiem, ďakujem. Celé som to smeroval k tomu, že vieš, ty ako človek, ktorý si charizmatický, vieš veľa ľudí príjemne ovplyvňovať, aj motivovať, aj manipulovať a pohýňaš veci dopredu. Keby si proste venoval zasa, povedzme, niečomu, teraz to chcem povedať jemnohmotnejšiemu, ale keby si venoval aj energiu veciam, ktoré nie sú úplne spojené s tou materiou, peniazmi a tou hmotou, tak viem, že by to bol oveľa väčší progres, ako my dvaja s Tomášou dávame dokopy. Takže, Ja tomu venujem, akurát, že na rozdiel od teba, ako žijem ako tými nohami na zemi. To znamená, že to bola tá otázka, čo si sa pýtal predtým, že ty sa zaoberáš sám sebou, ja sa zaoberám okolím. Aj, okay. Ale relatívne je to isté. Keď sedíš vo vlaku, kto sa hýbe? Hýbeš sa ty, alebo keď pozeráš cez okno, hýbe sa to okolie. To je presne to isté. Hej. Ja sledujem, kam sa hýbe to okolie, ty sleduješ, kam sa hýbeš sám.
Okay. V podstate je to to isté. No, takže ja ak keby sledujem... Ja robím tie veci, akože, o ktorých ja dávam tú energiu, len proste niekedy to robím akoby s nohami na zemi, alebo zase sa vraciam k tomu, čo si povedal, že prečo nechcem meditačné centrum robiť, no chcem, ale po A, keď ideme čistá charita, ja nemám toľko peňazí, aby som robil centrum, ktoré dneska vybudujem a ešte každý rok vám tam donesiem, ešte tam všetci meditovali, ako toľko nemám zarobené, ani na to nemám, ale... Nemyslím si, že úplne toto prežije samostatne ako biznis model. Ak sme sa o tom bavili, tak si mi nikdy akoby nejaký biznis model toho neukázal. Akože dá sa tam nájsť biznis model, ale to už keď som ti povedal, no tam ešte potrebuješ robiť toto, toto, to a toto by sa stržnilo a toto, toto by, a potom by to fungovalo. Tak... No áno, ale už to není to práve. Hej, že tam je tá hranica, neviem, či mi rozumieš, ale to tvoje duchovno a tá moja matéria. A teraz... Neznamená, že ja nevnímam duchovno. Ja takisto vnímam duchovno, aj viem, len troška som ten racionálny typ a stojím nohami na zemi a tie veci vnímam možno troška ináč, ale to duchovno vnímam takisto ako ty. Ja ďakujem, však ja to beriem stále, že je tam nejaký potenciál, nejaká možnosť do všetkých tých možností, že to aj zasponzoruješ a my budeme meditovať. Ďakujem. Igore, Marku, mně se tohle neskutečně líbí, protože je vidět, že jste skutečně bratia. To mi připomíná, jako kdybych se díval já na sebe s bráchou. My se taky úplně skvěle doplňujeme. Podobně jako vy, teďka jste krásně no, přečetli. Dajme ještě nějakou otázku od diváka. Tu Tomáš je velmi aktivní. No, už tam to chystám. Igor, čo si myslíš o světě po príchode free energy generátoru? Teda, nevím, či už to je, ale otázka padla. A čo to je free energy generátor? My jsme o tom teďka dost mluvili a dokonce i trošku ve vědeckých kruzích a je to, když to řeknu velmi stručně, věc, na kterou lidi žasnou, protože v podstatě to vypadá jako perpetuum mobile, ale funguje to skutečně na vědeckém základě, už to existuje. Je to něco, co když do toho přichází, že jo, dá se to před zásuvku, nebo před spotřebič, přichází to, že normálně prout a on je schopný to zvýšit o 50% nebo na dvojnásobek, někdo říká, skutečně už to funguje i v nějakým rozumným vydání, i s vědeckým zdůvodněním. No. Takže jak myslíš, že to zamíchá se světem, když najednou tady... Výsledek, to o tom výsledek jsem, je o tom, spotřeba. O tom jsem neslyšel, no. Kde se to dá koupit? No myslím, že se to bude dát koupit přes nás, Igore. Zajíká k tomu rozpráva profesor. Jste meditační centrum. Ne, já si srandu. No. To znamená, jako, že bude energia zadarmo? Víš, jak je poliční spotřeba, řekněme to jednoduše. No. I třeba pro auta a tak dál. To nebude dobré. Ja, veď. Nedajú ľudia ovládať. Business, to je z business, to, nie, to nejde o business hľadisko, ale to bude, to môže spôsobiť, ježiš, to môže spôsobiť veľký problém medzi nami. Jakože to je zmena, to jak som povedal, to je jak to zamýchanie tých karet. Aj to bude ako obrovská spotrebiteľská zmena v užívaní. Neviem si to ani predstaviť. Proste, to je jak po tomto covidu, akože, že jak sa nastaví ten svet po covidu, zmenia sa spotrebiteľské návyky, to znamená to isté, pokiaľ bude nejaká free energy, alebo to bude znamenať, že to je zrazu niekde zadarmo, ako my sa zbláznime. Proste to ľudstvo sa, to nie sme na to pripravení. To je proste ako nikdy nenastal komunizmus, kedy sme mali mať všetci všetkého dosť, koľko potrebujeme a neviem čo, len kvôli tomu, že proste je chamtivosť. Hej? A to je jedna vlastnosť, ktorú ľudstvo má. A ktorú ani COVID, ani nič zatiaľ neodstránilo, asi neodstráni. To znamená, že začneme ako chamtivo s tou energiou akoby narábať. Hej. To sa bojím, že toto nebude dobrý svet. Dúfam, že to nebude úplne zadarmo, tá energia. A teraz ešte raz, vy sa smejete, to není kvôli biznisu, že by na tom niekto nezarobil. Ja sa bojím, že to hneď niekto zneužije a hneď čo s tým bude. A presne si to tak troška tu načrtol, že zmení sa
Môže toto zmeniť to, že zrazu budeme mať pocit ako keby slobody všetci, alebo nebudeme ako keby ovládateľní už nikým a ničím. A to môže spôsobiť chaos. Ja Mark, viem, tvoja teória, že vlastne dneska nás veľké konglomeráty a neviem kto a ovládajú nás ilumináti a tak ďalej a čo všetko možné. Ja viem, že nás ovládajú, ale možno buďme radi, že nás ovládajú. My sa zbláznime, pobijeme, pozabíjame, keď nás nebudú ovládať. Lebo preto len sme ako ľudstvo troška... nechcem to úplne zle povedať, ale troška stádo. Hej. Proste nás musí niekto ovládať, lebo nie sme ešte na to vyzretí, aby sme žili slobodne. A toto môže to free energy, keď to takto je vnímané, to môže spôsobiť. Ale to je len taký môj teraz názor, ktorý ma napadol. Nie sme vyzretí na to, aby sme boli dostatočne slobodní a nie niekým ovládaní. Podľa mňa, a to som čítal takú teóriu, keď sme už boli dostatočne na to vyzretí, tak sa už dávno stretneme s tými mimozemšťanmi, ktorí tu asi sú niekde, ale sa nám neodhalil, lebo čakajú, kým my vyzrieme na to. Ja si myslím, že sme ešte není zreli. Tá spoločnosť ešte na to nie je pripravená. Úplne presne. Akože to si trafil do čierneho a akože určité percento ľudí vyzretých už asi je, ale je ich strašne málo ešte. Hej? Takže jasne, áno. To si povedal správne, že určité percento určite tu je, ale není to väčšina. A tá väčšina sa ešte nevie správať. Vidíme to teraz na tejto spoločnosti našej. Celý COVID je krásny sociologický prieskum toho, jak sa správa spoločnosť. Najprv sme všetci zalezli, lebo lockdown, nie, to je jedno, Čechy, Slovensko, po Václaváku ani duše, nikde. Potom sme nás to prestalo baviť, potom sme vybehli, potom riešime, že nás chcú začipovať, potom nás chcú zaočkovať, ale to vlastne... A riešime samé blbosti. Normálne to je krásny sociologický prieskum toho, jak sa chováme. A v podstate v žiadnom štáte nedokáže nikto ako keby ukočírovať ten národ, ktorý vlastne vďaka covidu sa niekde to ľudstvo začalo niečo robiť neštandardne. Hej? A teraz si všimnite, koľko toho máte už ministra zase toho istého na Čechách, hej? Zdravotníctva a viete to jak ponožky na Slovensku, deto proste, a to nielen tu, hej? Ako v celej Európe viac menej padajú tie vlády, lebo neexistuje niekoho, kto by dokázal toto ako uriadiť. A to stádo sa ešte nezbláznilo, to je len taký maličký, to sme dostali len taký maličký kopanec, hej, v podobe covidu. A už sa nám tu tá spoločnosť ide úplne roztekať, zblázniť a neexistuje toho, aby to niekto uhlídal. A teraz si predstavte, že bude energia zadarmo, hej, lebo jak to nazvám, čo sa stane? Však my sa tu zbláznime, pozabíjame, nikto to nebude, to bude hrúza. Keď na tým tak teraz uvažujem, ale neviem presne, čo to bolo, čo tým bolo myslené. No. Nie, perfektne, akože myslím, že si zodpovedal úplne k veci. Ďakujem. Ale Igor, no, mne sa tá odpoveď taky hluboce líbí. Ďakujem. Hluboký pohled a vážim si toho, že to tady zaznelo. Díky moc za otázku i odpoveď. No Tome, daj ešte ty nejakú otázku, čo si sa chcel opýtať. Kaša, abych taky teďka ešte dal z publika, to trochu změníme téma, ale měli sme ho tady, jestli můžu, Jakuba ministra. Nezměnil tě střed s covidem, nezměnil tvůj přístup k biznisu, nezaměřuje se ty spíše na jiné projekty s dlouhodobějším přínosem pro společnost, Igore? Já, abych ti trochu pomohl, tak já myslím, že tě změnil, protože nás šamani hodně učili číst v očích a mě to baví. A když jsem tě viděl tenkrát v Praze, tak podle mě se změnil hodně. Ty tvé oči jsou teďka krásně otevřený. Já myslím, že jste dost jiný člověk. To sú dve otázky. Nezmenil ten střed s covidem s prístupem k biznisu, zmenil Mark s prístupem k biznisu, ale či skôr pozerám na dlhodobejšie projekty alebo s dlhodobejším prínosom pre spoločnosť. Spíš som si uvedomil krátkosť toho bytí, ktorá tu je. Proste možno pozerám na to, aby som dovidel na veci, ktoré urobím.
aby ako človek sa chce akoby potešiť ešte s tým svojim vnúčatom, to znamená, že rád by ako keby videl výsledok svojej práce vnúča, aj u starších rodičov, alebo právnúča, alebo proste niečo, nasledovanie toho rodu, tak to isté ako tá moja práca, ja by som chcel vidieť akoby aspoň nejaké výsledky. To znamená, že napísať dneska nejakú teóriu, alebo urobiť nejaké učenie, ktoré ocení niekto za 10 rokov, asi ma to moc neláka, ani ten COVID ma k tomu nezmenil. Skôr naopak by som chcel urobiť nejaké veci, ktorých sa ešte dožijem, a som šťastný, uvidím ich výsledky. Nie, aby to ocenili za dlhú dobu. Hej, že proste ja skôr by som povedal, že naopak, ako pred tým covidom, keď to teda povieme, že ten covid bol nejaký zlom, čo bol, tak pred tým covidom som nepozeral akoby na čas. Cítil som sa strašne mladý a neohrozený a ešte toho strašne veľa viem a rozhrábam si akoby veci na dlhú dobu a že na to mám čas, to robím toto a dneska už začínam počítať a to mám 50, hej, tohto roku som mal 50 rokov, takže už dneska začínam počítať, že aby som to ešte akoby dožil nejaký výsledok z toho, čo robím. Proste naopak, naopak, jak sa pýtam, Jakub. Uh-huh. Díky moc. Ďakujem. No a jestli můžu ještě otázku za mě, která věřím, že zajímá spousta lidí, dokonce i, no, víte, napsala Hanka Wagnerová, takže v podstatě můžu přečíst. Dobrý den, Igore, prosím, chci se zeptat, když byste přišel o všechny peníze, dokázal byste opět rozjet podnikání? Já bych to ještě trochu doplnil, že spousta z nás s tím má, že jo, méně peněz, málo peněz a rádi by prostě jako věděli, jestli z tvýho pohledu, a já taky, že když máš peněz prostě míň, tak jestli věříš, že se z toho dá vybudovat jako pro běžného člověka, který není nějaký finanční genius, nějaký kapitál, nějaký investice, že všichni jsme četli ty Kiyosaki, nebo hodně z nás, že já jsem to četl někdy kolem 20, prostě z nuly na miliony a že prostě to nepotřebuješ a půjčíš se, já nevím, kde si, co si, ale z tvýho pohledu, jestli jako to není trochu jako fikce, já jsem taky rozdělil několik podnikání a některý byli úspěšní a některý, který byli předurčený k úspěchu, tak nečekaně prostě nešli a když do toho člověk vrazí všechny peníze. Jak vnímáš tohle, je to fikce? Že se dá prostě vydělat, nebo je to... Já mám, vy jste to chápali, jakože no. De facto jsem zatažený na peniaze a už to hovorím xkrát, já keď spočítám dlhy versus majetok, tak budem rád, keď skončím na nule. Hej? Ale jak povedal Marek, stále mám vďaka tomu to jako velkou šancu si požičat, to znamená, že něco rozjet a nie som na tej nule, lebo nulu pokladám něco, že jste úplně teraz 0-0, hej? Nemáte nič, nemáte ani to meno, nemáte ani to, že môžete zaklopať niekde na dvere, že nemáte ani tých kamarátov alebo tých ľudí, ktorí vás poznajú a vďaka tomu menu otvoríte tie dvere. Proste nemáte nič úplne, hej? Tak by som to povedal, v cudzej krajine, kde ma nikto nepozná, nemám nič, nemám ani korunu na zemi, teda vo vrecku. No, ja si myslím, že mám jednu obrovskú vec, že mám skúsenosť. Ale obrovskú skúsenosť, hej, ktorá mi niekedy priniesla peniaze, niekedy ma stála obrovské peniaze, tá skúsenosť, ale v princípe všetko vytváralo nejakú skúsenosť. A táto skúsenosť je o mnoho viac ako ktorékoľvek iné peniaze. To znamená, že ja si dovolím tvrdiť, že by som vedel začať. A viete, ak som začínal, by som sa pozeral kolo seba. By som sa pozeral kolo seba, kde ležia tie peniaze. Keď by som si povedal, že chcem zarobiť peniaze a chcem sa akoby z nuly stať úspešný, tak pozerám kolo seba, kde sa rodia tie peniaze, kde vznikajú. Vďaka čomu vznikajú. Normálne to musíte pozorovať ako prírodu. Musíte pozorovať, skadiaľ padne tá lavína, skadiaľ pôjde ten príval snehu, skadiaľ potečie tá voda. Nebudem si stavať tam, kde tá voda tečie, nebudem si stavať dom. Takže to je to isté s tými peniazmi. Tie peniaze sú taký súčasť tej prírody. Hej? Niekto ich zarobí, niekto ich prerobí. Proste je to jak ten dážď. Ono to naprší, potom sa to vyparí, naprší, vyparí. To znamená, že musím odsledovať, jak ten prúd tých peňazí ide a kadiaľ ide. A tam, kde je najväčší, tak tam by som sa postavil s veľkým vrecom a čakal by som, kým mi do neho naskáču. Ako obrazne povedané. Takže
keď viem odpozorovať, ako to funguje, proste to je normálne jak v prírode. Keď to vezmem, tie peniaze sú súčasťou prírody, no chcem chytiť divú zver, aby som sa najedol, no tak musím odpozorovať, ako tá divá zver robí, aké mám zbrane na to, ako ju chytím, ako ju ulovím, aby som proste prežil, aby som mal čo jesť. No tak to je s tými peniazmi. Treba pozrieť, kadiaľ tečú. Najlepšie je vždy sa pozrieť na tých, cez koho tečú, ako idú, pozerať im na prsty, pozerať im ako na to, ako to funguje, a z toho sa dá strašne veľa odpozorovať. Veľa z nás, hej, robí chybu. Utkve, urobí si svoj názor, že ja si myslím, že by malo niečo fungovať takto a teraz vrazi do toho peniaze alebo proste verí tomu projektu a tlačí to silou, mocou to tlačí, lebo sa sám seba presvedčil o tom, že by to malo tak byť. Ale to je jak príroda. Treba to odpozorovať, že či naozaj to tak ide. Že či som si to len sám nevsugeroval, že musím zarobiť, ja neviem, na meditačnom centre, alebo že to určite pôjde. To som sa stretol milionkrát, kedy mi nejakí známi a títo povedali, vieš čo, idem, a ja vravím, prečo to robíš? To určite pôjde, to musí ísť, lebo to je perfektné. Ja vravím, pozeral si, ako to tečie, kde to tečie? A ja vravím, toto je základ. Keď chcete byť úspešný, pozorujte. Pozorujte, kadiaľ tečú peniaze. No já jsem si všiml, Igore, že tobě tak krásně zazářily oči. Jako já, když říkám lidem, jak mají pozorovat, to se nad tou pozorovatelnou realitou. A byl bys teda tak hodný a řekl bys ještě trochu víc to, co já taky rád říkám, jak se tohle pozoruje. Trochu konkrétněji. Já jsem, byl jsem, nevím, v Amerike raz, a v Kolorede, však Marek vie, v zime, a teraz som tak rozmýšľal, no keby som sa prišiel a nemám teraz vôbec nič, tak čo by som, ako by som začal? A presne som to začal to pozorovať to okolie. Hej, teraz si predstavte, že nič nemáte, ako mal som, chodil som autom, aby som to zrýchlil, ale pozeral som, aha, tak pozerám, tuto je pumpa, na tej pumpe tankuje toľko a toľko aut, toto idem, tá pumpa patrí Texaku, takže vlastne keby som zažiadal nejakú licenciu, toto by som mohol robiť, pretočím cez to toľko a toľko to peňazí, tak to by to bolo, ale asi tú licenciu by mi nedali. Hej, potom pozerám, áno, bol tu takýto obchod, tomu to išlo takto a takto, no pozeral som, kadiaľ tečú tie peniaze. A samozrejme, treba si vybrať, môžete nazbierať more z potoka, v ktorom tečú kvapky. Ale lepšie je nabrať z rieky, ktorým tečie strašne veľa, je väčšia šanca, že tam zoberete aj deravým vedrom, deravou nádobou niečo nazbierať, ako z toho potoka, kde tečú úplne malé množstva tých peňazí, ak by som povedal. Takže keď to vypozorujete, treba sa postaviť k tomu najväčšiemu zdroju, kadiaľ tie peniaze tečú. A v tej Amerike som pozeral, ako jak som povedal, tam som videl tú hamburgeráreň, že toto, potom by som tu by som možno taxikára, potom by som toto. A potom som si tam vypozoroval, že vlastne tam, to je lyžiarske stredisko, kde som bol, a že tam chodí strašne veľa bohatých ľudí. A tí bohatí ľudia, oni sú častokrát akože náchylní na rôzne akoby pocity, alebo neviem čo, a že by som sa asi orientoval na tých bohatých ľudí. Fakt tam boli bohatí ľudia, takí makléri z New Yorku a neviem čo. A skúsiť ich navnímať a presvedčiť, aby do niečoho išli. Aby mi urobili tú veľkú rieku, z ktorej naberem tým veľkým vedrom viacej a nenatrápim sa toho, aký by som to po kvapkách zbieral na tej pumpe alebo predajom tých hotdogov. Čiže ako našiel som si, ako teraz popisujem, našiel som si ten najväčší tok peňazí, ktorý tam bol, a skúsať sa na neho nejakým spôsobom nasať. No aj, samozrejme, že to není jednoduché, k tomu brehu sa tak ľahko nedostanem, ako k tomu potôčku, tá rieka môže byť dráva, môže ma srhnúť, vôbec nemusí mať šancu. Hej, keď to prirovnávam k tomu rieku versus malý potok. Ale malý potok peňazí je málo peňazí, ale nadriem sa s tým rovnako, ako tá veľká rieka tých peňazí. Takže našiel som si, ako keby keď by som začínal, tak som si našiel ten najväčší zdroj peňazí, ktorý tá diaľ tiekol, a tu by som sa nejako nasal. Tu by som začal. Hej, možno by som ich presvedčil, že ma potrebujú, nech chvíľku od nich obkúkávam, ako to robia, kde zarábajú, ako to vlastne tečie, ale proste začať z toho najväčšieho. Nezačínať z mála. To je niekedy chyba, kedy začíname ako z úplne
zbytočných malých vecí a hovoríme sa jasne, to je vývoj toto, ale není to vždy tak. Treba sa učiť, ale nemusíme začať úplne od tej najmenšej nuly. Ale to je úžasné, jak pri tom záříš, víš o tom. To je ako kdyby si byl tou velkou rybou v té řece. Ale poradil bys nám v tom ještě něco? To je, věřím, velmi zajímavá otázka pro nás i pro tebe. Já nevím, ale víte, co je stásně, jako se si nás pýtají na ty peniaze. Jako já nesam ani tak úspěšný, možná, jako se píše, ani tak bohatý, jak jsem tu vzpomínal a tak dále, ale co si to úspěšně číš, že viem tie veci vnímať. Promiň. Ale viem veci vnímať, ako viem veci vnímať, to si myslím, že som. Že viem, to je podstatné, proste odpozorovať. Ten pozorovací talent, to je to hlavné, čo potrebujete. Teraz aj preto, aby ste prežili v tom lese, keď tam skončíte, alebo nejak medzi nejakou divou zverou, alebo v tom podnikateľskom, to nič iné nepotrebujete. Veľmi rýchlo akoby odpozorovať a vedieť to správne vyhodnotiť. To je hlavné, čo potrebujete. To potrebuje každý. To potrebuje ten polovník, alebo v tom dravom svete všelien. Takisto potrebujete mať ten inštinkt, tú intuíciu a to hlavne to pozorovanie. Keď to neviete odpozorovať, tak neprežijete. To isté funguje akoby aj v podnikaní, ale sa nevracem k tomu podnikaniu, lebo to nie je jediný zdroj života, energie životnej. Ďakujem. Ja sú super odpovede, Igor. Ja som veľmi rád, aj sme poodpovedali dosť veľa poslucháčom. Ja myslím, že som vyčerpal všetky svoje otázky. Tomáš, čo máš ešte ty? Nech pomaly ukončujeme. Jo, ja to vnímam podobne a teďka prolítávam ty dotazy. Mám z toho taký dobrý pocit. Ešte cítim, že bych sa jednou nadech a něco řek, ale nemůžu v rychlosti najít nějaký dotaz, který bychom nezodpověděli. Hele, tady, kam jezdíš nejraději na dovolenou? A možná na něj koukáme oba. Do zimy. Do hor. Ako nemám moc rád teplo. Ako, keď je zima, tak sa dokážu obléct. Keď je teplo, tak už je mi teplo, aj keď som vyzlečený, tak ako co udelám? To už proste tomu nepomôžu. Ale pred zimou sa viem skryť, pred teplom sa neviem ochrániť, keď neberiem klimatizáciu. Takže hory, zima, sníh a tak dále. Kde a to je úplne jedno, kde, ako hory. Hory mne na... Áno, lyžujú, ale to nie je podstatné. Spíš sú to ako hory. Hory ako také, akože byť hore, les, drevo, to mne nabíjí energii. Super. To byla hezká otázka na závěr, taková hladivá. Do Tatier pôjdeme na dovolenku, predsa. Ja som si veľakrát, rád zase mením. Ako, to je ešte druhá vec, nerad chodím na tie isté miesta, no ako pár miest, možno áno, naštím 2-3 krát, ale nemám tak, že by som toto miesto miloval a proste preto sa tam budem vracať stále a stále. Akože samozrejme, ako Tatry, alebo kde som prežil detstvo, alebo to sú miesta, kde sa vracia, alebo tam máš nejakú nostalgickú spomienku, ale to není, že nejradej, kde jezdím na dovolenku. To musí byť stále niekde inde. To je u mňa tá zmena. Tá zmena má na tom baví najviac. OK. Ďakujem, Mac. Super, ja ti moc ďakujem, Igor, za príjemný rozhovor. Čas je pokročilý. Tome, neviem, možno ja mám takú otázku, ktorú dávam vždy na záver a skoro som na ňu aj zabudol, že Igor, ak by si mal tak nejakú super vlastnosť, super schopnosť, jak vo filme, hej, tak čo by to bolo a na čo by si to asi použil? Keby som mal super schopnosť, teraz akú, hej, či to si mám vybrať, hej, super schopnosť. Ja som, vyber si čokoľvek, akože z tej reality kvantujeme teraz. Ja by som chcel cestovať v čase.
Ja by som chcel cestovať čase, aby som sa mohol nezáväzne, bez toho, aby som zasiahol do dejín, pozrieť do minulosti. Budúcnosť ma moc nezaujíma, lebo tá nás neminie, ale zaujíma ma tá minulosť. A ja by som sa chcel pozrieť do tej minulosti, ako to naozaj bolo. Hej? Keď kto zabil toho Kennedyho. Či ten Ježiš Kristus, či ho naozaj ukrižovali. Ako vyzeral, či naozaj bol, ako kto začal 30-ročnú vojnu. Naozaj ale. Čiže sú niektoré fakty, ktorými naša obecne tá spoločnosť krmí a ktoré príjmame, nepríjmame, potom nad nimi polemizujeme, potom hovoríme o rôznych hoaxoch, iluminátov a neviem čo. A ja by som strašne chcel ako keby sa vrátiť naspäť a tie veci, o ktorých sa hovorí, si hovoriť. Je, presne. Ako to bolo s tým Kennedy. Hej, ale pozriem si to na vlastne tieto a teraz akože keby som tak mohol ako popreskakovať, jak vo filme, aha, teraz toto, ten bol tam, takže pozriem do toho, pozriem do tej prezidentskej pracovni, ako kto to ako osnoval a ja by som to pozeral jak film, že si to budem pretáčať dozadu. Toto by som chcel. A na čo by si to využil? Kde bola pravda? Tá druhá časť otázky. Kde bola tá pravda? No, len pre seba? Chcem sa dozvieť pravdu. Áno, pre seba. OK, dobre, ďakujem. Ja, super, keď sa dozviem pravdu, budem spokojnejší. Igore, Marku, mne ten rozhovor vážne baví. To je atmosféra presuprová. A myslím si, že nejsem určite sám. Tak som chtiel nadhodiť, jestli za nejaký čas taky ve mně vystaly další otázky, to, jestli bychom za nějaký čas zopakovali, tohle prostě bylo super, já si to užívám. Jasně, klidně. Jsem rád, že jsem mal takovou možnost. Myslel jsem, že to bude těžší, že mě budete grilovat, ale bežil jsem. Takže klidně, jako rád urobím takéto debaty. Já se tomu nevyhýbám. A môžem to rozoberať. Mám na niektoré veci názor, možno inší názor ako vy, ako Marek. Samozrejme, my o tom vieme, my dlho diskutujeme, prijímam tie názory, ale hovorím, som odlišný. Ako od Mareka som výrazne odlišný. On je človek eterický, ktorý vníma duchovno ďaleko viacej. Ja vravím, nie, že by som ho nevnímal, ale stojím dvomi nohami na zemi. Takže zase mám iný pohľad na tie veci. A naučil som sa ho rešpektovať a vnímať tie jeho názory a samozrejme dúfam, že Marek moje, takže aj mňa to obohacuje. Ďakujem za pozvanie a kľudne aj na budúce. Super. Áno, obohacení, to je to, co som chtiel říct, to věřím, že si odnášíme hodne a som opravdu rád. Ďakujem, Igore, Marku, je krásne, jak sa doplňujete, vlastne ste bratia, to mi opravdu pripomína, ako kdybych sa díval téměř na mňa s brákom, on je jaký Marek. Ďakujem. Dobre. A budem sa tešiť na budúcie. Čaute. Ahoj, český večer.